Samira, 42-ročná sestrička pracujúca na kardiológii v londýnskej nemocnici, žila uspokojivým, ale monotónnym životom. Jej dni boli zasiahnuté rôznymi diagnózami a púlezami mnohých ľudí, ale láska sa zdala byť vzdialeným snom. To sa však malo zmeniť jedného letného dňa, keď išla do práce, ako zvyčajne, metrom. Bola to horúca letná sobota a vagón metra bol preplnený ľuďmi. Samira stála v preplnenej kabíne, prešla si novinkami v mobile a snažila sa ignorovať úzkosť, ktorú cítila v tom množstve ľudí. Keď sa konečne dostala na svoju stanicu a vystúpila z metra, zbadala ho. Mladý muž, alebo aspoň tak vyzeral, stál na peróne a neprestajne sa pozeral do mapy. Bol očividne turista, jeho oblečenie a kufor to jasne dokazovali. Jeho vzhľad bol odlišný od miestnych, menej vlasov, výrazné oči a charizma, ktorá sa v jeho prítomnosti príjemne vynímala. Samira nemohla otrhnúť pohľad od tohto zaujímavého cudzinca, ktorý sa evidentne stratil v londýnskom podzemí. Zrazu sa jej zastavilo srdce, a to nie z profesionálnych dôvodov. Bez toho, aby o tom premýšľala, prišla k nemu a ponúkla pomoc. Potrebujete nejakú pomoc? Snažíte sa nájsť niečo v tomto labyrinte? Spýtala sa s úsmevom. Cudzinec sa na ňu pozrel a jeho úsmev odhalil zuby, ktoré pripomínali úplnú nevinnosť. Áno, som trochu zmetený. Snažím sa dostať na stanicu Westminster, ale mám pocit, že som sa úplne stratil. Samira mu ukázala správny smer a rozhodla sa, že ho doprevodí tam osobne, aby si bola istá, že sa tam dostane. Po ceste spolu začali rozprávať o rôznych veciach, o ich práci, záľubách, životných zážitkoch a sne o krásnej budúcnosti každého z nich. Keď konečne dorazili na stanicu Westminster, Samira sa zastavila a zobrala si chvíľu na rozlúčku. Bolo mi potešením vám pomôcť. Dúfam, že sa nestratíte znova. Neviem, či totiž budem niekde poblízku, aby som vám pomohla, usmiala sa s iskričkou v hlase. Cudzinec jej pozrel hlboko do očí a povedal, bolo mi potešením stretnúť vás. Dajte mi šancu vám poďakovať sa tým, že sa stretneme na káve zajtra ráno. Samira si uvedomila, že niečo v tejto chvíli je iné, ako keď bežne stretá cudzincov. Srdce jej rýchlejšie búšilo a keď prikývla na jeho návrh, vedela, že to bol začiatok niečoho veľkého. Smiem vás objať, opýtal sa už bez tak vzrušením roztrasenej Samiry. U nás, na Slovensku, tak prejavujeme vďaku a na chvíľku sa zastavil a objatie je u nás tiež prejavom sympatie. Mimochodom, toľko sme si už o sebe povedali, ale ja som Radoslav, teda Rado, pre teba, ak dovolíš. Och, pravda, prepáč, moje meno Samira, v Londýne bývam od svojich 10 rokov. Takže zajtra, povedzme, tu niekde. Je tu pekné posedenie v New Acre Cafe, povedala na rozlúčku Samira. Nasledujúce dni boli plné zdieľania príbehov, smiechu a postupného odhaľovania ich citov. Samira a Radoslav sa zamilovali do seba postupne a nečakane a rovnako tak sa po jednej večeri ocitli niekde na jeho izbe v hoteli. Vo víne je pravda, povedal po nejakom pravdivom vyhlásení o čare lásky v akomkoľvek veku. Kedy, ak nie teraz? A kde, ak nie tu? To povedal jeden múdrc dnešných dní, zakontrovala Samira. Obaja vedeli, že už nie je čas na slová a tak sa Rado úplne prirodzene natiahol k jej snedému krku a ruky jej držal pevne pri ich stehnách. Ešte stáli pri kuchynskej linke, keď sa Samire z ramena zošmykla blúzka a Rado jej v tom ďalej napomáhal tým, že ju perami jemne zosúval až na predlaktie. Samira zase svojimi zovretými rukami nahmatala gombík jeho nohavíc. Smiem, opýtala sa polohlasom. Rado prižmúril oči a oprel sa dozadu dlaňami o sporák. Rozbalila si ho ako salónku z pozlátka a obdivovala jeho hruď, pričom svojim nosom mu prechádzala od krku, okolo jeho bradaviek, k pupku a po brúšku. Videla, ako sa jeho kamarát pod poklopcom vzdúva a ako by rád aj on pohľadenie. A Rado mu to konečne mohol dopriať. Och, si tak pôvabná, Samira, oslobodíš ma aj tam dole. Pričupená Samira zodvihla zrak a ľahkým a úprimným úsmevom žmurkla na Radoslava. Samozrejme,
nenechám ho zoschnúť. Neboj sa o neho, pomaly a postupne ho celého zvlhčovala svojim jazykom a perami. Intenzívne sa s kamarátom hrala a striedavo šteklila Rada po nohách a jeho semeníkoch svojimi šikovnými prštekmi, kým on jej prechádzal vlasmi a príjemne masíroval jej zamatový krk. Tu ju zodvihol a pošepol: poď vyskoč na linku, chcem pozdraviť tvoju. Rado ani nedopovedal a už sťahoval jemnú čipku nohavičiek až pod kolená. Úplne horúco sa pustil do trenia jej vnútorných stehien a ako sa Samira vlnila na doske linky, aby si pritláčala svoju kamarátku, Rado badal, že ona skôr potrebuje polizovať jej mokré vrátka. Robil to tak dôsledne, že Samira mohla len stonať vzrušením. Prosím, Rado, neprestávaj, prejdi mi ju celá ťa chce, zjajkla, keď jej Rado začal cmurkať strážnička jej bráničky. Narovnal sa a dal Samire hlboký bosk. Stojac medzi jej stehnami sa trel svojim kamarátom o jej kamarátku a tá sa akoby v rovnakom rytme otvárala a zatvárala. Tu si ho Samira rukou nasmerovala cez dvierka dovnútra a Rado jemne zatlačil. Obaja vydýchli nahlas a rituál ich tancujúcich tiel sa začal. Striedali sa vášnivé dlhé zasúvania zdravými zrýchleniami, kde Rado masíroval a boskával jej bradavky a Samira raz hlavou v záklone dozadu a raz vpredu, keď Radovú hruď hladila svojimi vlasmi. Obaja hlboko vdychovali tú prehriatu a vlhkú atmosféru tanca lásky. Riečka vášne sa im poroztekala po celej linke a obaja ostali na záver v tichom objatí a s úsmevom a iskrami v očiach, čo sa vidí, len keď sa dvaja milujú úplne celou dušou. Myslím, že na začiatok dobre, zasmiala sa Samira a čakala reakciu Radoslava. Áno, len prečo pre tento začiatok som musel prísť až do Londýna. Nerozumiem, tiež sa pousmial a možno viac tej otázke, ktorá patrila skôr osudu ako Samire. Ich vzťah kvitol v srdci Londýna, v meste, kde osudy dvoch ľudí z rôznych svetov sa krásne spojili v jednom príbehu. Samira zistila, že láska nemá vek, a Rado zistil, že domov môže nájsť v náručí tej správnej osoby, aj keď je tisíce kilometrov od jeho rodnej krajiny. Takto jednoducho začala love story Samiry a Radoslava, ktorá ich životy obrátila na ruby a ukázala, že láska môže prísť v akejkoľvek fáze života a na akomkoľvek mieste na svete.